Rodičia detí, ktorým začína byť materská škola prítesná, by mali zbystriť svoju pozornosť. Na spoločnej porade sa dohodli riaditelia všetkých základných škôl na pôde mesta s jeho vedením na jednotnom termíne zápisu prvákov do nadchádzajúceho školského roka. Ten bol stanovený na 6. a 7. februára v čase od 10. do 16. hodiny. Týka sa to detí, ktoré v čase od 1.9.2006 do 31.8.2007 boli narodené a bude to pre školský rok 2013 a 14. Ak by niekto potreboval prísť inokedy, treba si to dohodnúť so školou, je to možné. Pred samotnými zápismi sa už tradične na 5 základných školách otvárajú brány hlavne pre rodičov, ktorých deti budú od septembra prvákmi. Výnimkou nebola ani základná škola na Partizánskej ulici. Riaditeľ tejto základnej školy privítal rodičov a spolu s pedagogickým zborom informoval o smerovaní školy a podal základné informácie. Učiteľky predstavili škôlkarom triedy, pripravili pre nich rôzne zábavné hry. Na 4. základnej škole nechýbalo občerstvenie a zároveň prezentácia kvality školskej jedálne. No a rodičia dostali priestor aj na svoje otázky. Zaujímalo ich napríklad aj to, za akých podmienok môže dieťa navštevovať inú školu, teda mimo svojho obvodu stanoveného vo všeobecnom záväznom nariadení mesta číslo 50. Platí to aj tak niečo, zákon pamätá na to, že rodič si môže aj školu vybrať, ale uprednostňujeme ten zápis v rámci školských obvodov, pretože môže sa stať taká situácia, že potom tie školy už majú naplnené stavy a jednoducho nemôžu toho rodiča uspokojiť. Keďže z evidencie obyvateľstva sme si stiahli počty žiakov, je ich zhruba 215, tých, ktorí by mali nastúpiť, tak to vychádza tak 2 triedy na každú školu. V tej evidencii ale nie sú deti z ďalších školských obvodov, tam je veľmi ťažko povedať, že koľko detí nastúpi. Pokiaľ by niektorá škola potrebovala ešte a má priestory otvoriť ďalšiu triedu, určite zriadovateľ nebude nejak striktne trvať na tom, že iba 2 triedy a podobne. Jednou z ďalších otázok bolo aj to, kedy a za akých podmienok môže rodič požiadať o odklad pre svoje dieťa. Rodič je povinný prihlásiť dieťa na plnenie povinnej školskej dochádzky, to je jeho povinnosť. A môže nastať taká situácia, že možno, že rodič si myslí, že to dieťa ešte nie je nejak dostatočne zrelé a podobne. Na to pri zápise pani učiteľky alebo školy, ktoré majú aj špeciálneho pedagoga, psychologa, budú prihliadať. A určite, tak ako každý rok, aj v tomto roku Centrum špeciálno-pedagogického poradenstva robí depistáž týchto detí, ktoré majú jeden rok pred plnením povinnej školskej dochádzky a upozornia týchto rodičov, že teda toto dieťa ešte nie je zrelé podobne. No a čo v prípade, že chcú dať do školy dieťa, ktorému ľudovo povedané padajú zlé roky, teda je narodené pár dní alebo týždňov po stanovenom termíne? To poradenské zariadenie jednoducho mu zistí, že teda to dieťa či môže, nemôže, či je už dostatočne vyzrelé. Ak by nastala takáto situácia, tak určite pán riaditeľ takéto dieťa príjme a pokiaľ teda by náhodou bol ten problém, do toho pol roka môže to dieťa poslať naspäť. Teda povinnú školskú dochádzku jednoducho bude odložená. Nezabudnite však na to, že rodičia detí, ktoré majú v nasledujúcom školskom roku nastúpiť do prvého ročníka, sú zo zákona povinní ich zapísať, inak budú pokutovaní.